videu otestujeme ultra realistické zbranie v Minecrafte na tejto strelnici, tak určite dopozerajte video do konca a poďme na to. Naša strelnica vyzerá nejako takto. Bol by som rád, ak by si ocenil túto strelnicu lajkom. Máme tu na dneska pripravené niekoľko zbraní, nie sú tu všetky, lebo trvalo by to veľmi dlho. OK, už keď ideme strieľať, no tak aj tu za mnou, ako môžete vidieť, no tak máme tu aj nejaký armory, nejaký vojenský, policajný a tak ďalej. Prvý by som si zobral asi tento vojenský. Vyzerám nejako takto. Máme na sebe neprestrelnú vestu, prilbu, nejaké nohavice a topánky. Zobral by som nám k tomu asi nejakú pištoľ. Zoberieme si pištoľ P320 a máme tu aj nejakú sochu a tu keď klikneme na tento stôl, no tak tu máme, že do tejto zbrane idú aké náboje a z čoho sa kraftia. Ja mám kreatív, takže kraftiť nemusím žiadne zbranie. Budem strieľať tu stade a trafili sme všetky terče, tak to som rád. Takto zbraní by som dal 8 bodov z 10. Ďalšiu zbraň by som nám zobral Deagle. Deagle vyzerá nejako takto. OK, aj ten zvuk je iný. A aj krajší. OK, trafili sme tiež všetky terče, tak tejto zbrani by som dal tiež takých 8,5 bodov z 10. Ďalšiu zbraň som nám zobral Glock 17 a v ruke už vyzerá úplne inak táto zbraň. Aj keď z nej vystrelím... OK, no tak toto je niečo iné. Tak vyskúšame. Trafili sme všetky terče s Glockom, tak to som rád. A tejto zbrani by som dal 9 bodov z 10. Ďalšiu zbraň sme si zobrali RPK, neviem ako sa to správne číta ani tak, no to nevadí. OK, táto zbraň už vyzerá úplne inak. No tak s týmto som trafil veľmi rýchlo všetky terče, no tak toto som tak nečakal a dávam tomu 9,5 bodov z 10. Ďalšiu zbraň som si zobral AUK a ten vyzerá veľmi pekne a tu takto môžeme mieriť, no tak to sa nám teraz tu veľmi hodí. No tak toto bola rýchlovka, to som ani nečakal, no tak tejto zbrani by som dal 10 bodov z 10. Myslím si, že už prišiel čas, aby sme si zmenili oblek, tak tomuto by som dal 9 bodov z 10, mne sa páči, tak ideme rovno na ďalší. A áno, už vyzeráme inak, toto podľa mňa vyzerá o dosť krajšie, tak teraz vyzerám ako poriadny vojak. Zobral som nám zbraň Scar, vyzerá nejako takto, vyzerá tiež veľmi pekne. Toto bola tiež rýchlovka, to som nečakal, tak tejto zbrani by som dal 9 bodov z 10. Ďalšiu zbraň som nám zobral nejaké SMGčko, volá sa UMP 45. OK. Na to, že to je SMGčko, no tak veľmi rýchlo sme postrieľali terče, no tak tejto zbrani by som dal tiež 9,2 bodov z 10. Zobrali sme si ďalšie SMGčko, nejaké HK, MP 5 a 5. OK, vyzerá krajšie ako hento. No a vyzerá sa úplne inak, ako z hentoho minulého. No. OK. No tejto zbrani by som dal asi 9,5 bodov z 10. Ďalšia zbranie je nejaká AA12 shotguna, OK. No. Táto zbraň vyzerá pekne. Na
na to, či toto je shotguna, no tak dal by som tej zbraní takých 8,5 bodov z 10. Ďalšia shotguna je nejaká M870, ak sa nemýlim. Okay. No tak s touto zbraňou som to postrieľal docela rýchlo, no tak tejto zbraní by som dal 8 bodov z 10. Ďalšiu zbraň máme nejakú snajperku M95 a je to obrovitánska zbraň. OK, no tak bolo to vidno, že to bola snajperka, lebo postrieľal som to docela rýchlo, len keby, že sa viem trafiť, bolo by to lepšie. Tejto zbraní dávam 9,8 bodov z 10. Ďalšia zbraň je tu ďalšia snajperka, ale ešte predtým, ako ju vyskúšame, no tak sa prezlečieme. 9,5 bodov z 10. OK, už sme prezlečení a podľa mňa vyzerám najkrajšie zo z tých armorov, ktorý sme zatiaľ mali. OK, no tak tento je veľmi pekný a rovno by som mu dal 10 bodov z 10, lebo mne sa veľmi páči. OK, no tak zatrás je to so celou obrazovkou, sa mi páči. OK, no tak toto som tiež veľmi rýchlo postrieľal, no tak tejto snajperke dal by som takých 9,8 bodov z 10. Okay, ďalšia zbraň je machine gun. Ako môžete vidieť, je tu vidno aj náboje pekne, no a vyzerá takto. Ja náboje, tak toto cením. OK, a kebyže sa pýtate, čo je hento, no tak toto je na poslednú vec. Ako sa pustíme na ďalšiu vec, tak sa rýchlo prezlečieme. Keď som prezlečený a vyzerám nejako takto, vyzerám pekne. No tak tomuto obleku dal by som takých 9 bodov z 10. Ideme na túto vec a ideme do toho streliť RPGčko. Musíme trafiť tento terč. OK, sme to trafili. RPGčku dal by som takých 9,5 bodov z 10. Sa prezlečieme a ideme na našu poslednú vec. Prezliekli sme sa do SWAT obleku, no a aj je vidno, že takto vyzerám, no tak ideme na našu poslednú vec. Do obleku dal by som 9,5 bodov z 10. Naša posledná vec je granát launcher, ktorý vyzerá nejako takto. No tak poďme ho skúsiť odpáliť, že čo to urobí. No áno, to sa dalo čakať. Ľudia, no to som trošku si pokazil, s tým som asi nemal strieľať, lebo teraz to vyzerá nejako takto. Tento ani granát launcher nechcem vidieť, tak ho rýchlo dávam preč. To je už všetko z dnešného videa, tak ak sa vám video páčilo, no to nezabudnite dať like a odber. A mi dole napíšte do komentu, ktorá zbraň sa ti najviac páčila, ktorý armor sa ti najviac páčil. Toto video je prvé v roku 2026, toto video by malo vyjsť deň pred školou, takže 7. by to malo vyjsť. A tak ja vám prajem všetko dobré do nového roka, nech sa vám darí viac ako ten minulý a nech tak sa vidíme na budúce, tak zatiaľ ahoj!